Tento rok sme sa v kategórii podporovateľ dobrovoľníctva rozhodli udeliť čestné uznanie advokátskej kancelárii BNT Attorneys at Law. Po dlhej diskusii musím povedať za rýchlu a účinnú pomoc občianskému združeniu ULITA a špeciálne oceňujeme, že dopad ich pomoci nie je len na občianske združenie ULITA, ale na celú komunitu sídliska Kopčany. Jedným z projektov, na ktorom sme robili minulý rok, bol projekt pre ULITU. ULITA je združenie, ktoré má komunitné centrum na Kopčianskej ulici v Petržalke, nejakým spôsobom, kde sa stará o deti, naozaj od najmenších po tínedžerov, poskytuje im nejakú zábavu a vzdelanie a nejakým spôsobom rozvíja celé túto komunitu, toto stredisko, ktoré tam je. Práve cez program Advokáti pro bono sme sa spojili týmto združením ULITA, ktoré malo problém s dodávateľom stavebných prác pre detské ihrisko v tejto lokalite. Klasicky, čo sa tu deje bežne, stavebná firma zobrala zálohu, začala práce, nedokončila. Ihrisko stálo a ULITA v podstate nemala ďalšie prostriedky, ktoré už raz zaplatila na to, aby dostávala si toto ihrisko alebo si objednala teda ďalšiu stavebnú firmu. Zapojili sme sa do toho tým spôsobom, že sme začali komunikovať s týmto dodávateľom, snažili sme sa získať už raz zaplatené finančné prostriedky, prípadne aby dostával vôbec to ihrisko. V spolupráci aj s ULITou sme nakoniec sa rozhodli, podali sme žalobu na ňo. Prebehlo aj súdne konanie, ktoré sme teda vyhrali, máme pravoplatný rozsudok a v súčasnosti prebieha, začína exekúcia.